Klapka. Vítajte u mňa na záhrade na našej večernej grill party záhradnej. No, robíme si tu fašírky na grille. Na dosiahnutie lepšej chute si dáme k tomu rozmarín. Potom to bude také... Potrhneme si 3 lyžičky rozmarínu. A hodíme to na pahrebu. Krásna vôňa. Cítite to? Hodíme to na pahrebu a ten dým nám krásne prichutí mesíčko. Naši hostia budú veľmi radi. Ocenia to každý jeden moment. Zakryjeme a budeme vidieť.